Viete o tom, že ak hovoríte zviažem to, že vy to zviazujete? Niečo vám dnes poviem. Koľký z vás by ste šľapli hadovi po hlave, keď had ťa chce ušťupnúť? Povedz pravdu. Dobre, tak vám niečo poviem. Ale na to, aby sme šľapali hadom po hlave, potrebuješ mať silné pety. Biblia niečo hovorí. Šľapajte hadom po hlavách, ale nie bosy. Nie bosy. Boh ti dal topánky evanjelia, silnú podrážku. Ja vám rozoberiem niečo na topánke. Chcete to dnes počuť? Silná podrážka je silné učenie. Šnúrky na topánky je zjavenie. Rozviazané šnúrky je logos. Zviazané je réma. Zakrytá topánka z ľavej a pravej strany je starý a nový zákon. Takže silné učenie v starom zákone, v novom zákone a v réme môžeš rozbiť hlavu diablovi. Ale ak niekto nemá silné učenie a nevie rozoberať Božie slovo a podať ľuďom správne do srdc, ty môžeš lámať a zviazovať, ale ty nakoniec zviažeš sám seba. Chytíš sa do slov vlastných. Povieš slova, ale slova nebudú fungovať. My si musíme dávať, cirkev, dnes pozor na tomto mieste, čo vlastne konáme. Náš modlitebný život má byť veľmi silný, veľmi pevný. Niečo vám dnes prezradím. Mnohí sa mne čudujú, hovoria, pastor, jak je možné, že ty stále stojíš v bojoch? A čuduješ sa mi, keď som v modlitebnom živote?